Dámy a páni, tady to som ja, PSGamer.sk a vidíme sa pri ďalšom dielu z Assassin's Creed Rogue. No toto nebudeme ja registrovať sa teraz, kašľame na to a ideme pokračovať v príbehu. Ale naposledy sme robili misiu pre pána Benjamina Franklina, ukázal nám, jak funguje elektrina. Takže dneska si ideme dať opäť ďalšie misie a myslím si, že asi budeme pokračovať v Animuse, lebo som tam chvíľočku bol, takže asi si dačo tam teraz spravíme. Tak nie. Dobre. Ale to nevadí. Ideme si to tu troška obhliadnúť, ale máme tu ďalšiu misiu, tak teda poďme na ňu. Už keď sme tu. Tak poďme. Eagle Vision. Dobrý deň. Vy ste zlí, čo? Tak. Okradneme ťa. Tak. O, do keľu. Tak, myslel som, že ho okradnem, ale nie. Dobre, hotovo. Shit, utekaj. Tak, ja som nič neurobil. Už odišli? Dobre. Spravím na neho assassination, keď tak. Na tohoto týpka, čo je tu. Oh, to bolo parádne. Counter. Do killu, break defense najprv. Tak, už bude po ňom. Dobre, tak vybavené. Okradnem ho. Bože, to sa mi tak ľúbi strašne. Paráda. Ešte teba, či teba už som... Ja teba som okradol, jasne. Bože, ďalší sem idú. Kurňa. Dobre, my ideme na tú misiu, nech nás nezajímajú títo policajti. Sú zmetení, nevedia, kde som. To je dobré. Tak. Dyne. Dobre, ja musím sem tam hore, tak kde na misiu. Veď tu sme vtedy mali tu, kde sme boli s pánom Benjaminom Franklinom. A počkaj, ale ja mám dojem, že to je tak kde, ale že s loďou musíme ísť. Ježišmaria. Áno, dobre. Tak, za chvíľu sa vidíme. No, takže ty tu pekne umývaj podlahu teda. A vypadá to tak, že už sme tu, tak poďme na to teda. Ježišmaria. No. Tak, šup. Dobre. No. Áno, už sme... Počkaj, progress for... Čože, ako akti... To musím dať čo odomknúť. Musím dať čo spraviť. No do prčic. Eagle Vision. Áno, tento je zlý. No, to nebolo dobré. Tak. Ale musím to telo dať kde schovať. Ale deťa dám. Dobre. A počkaj, tu boli prasatá. Tuším. Ne? Ja som to začo videl, že tu bežalo. Hm? Nič. Ó, dobré. A sliepky. Nech sa ti páči, papaj. Ha! To je sranda.
Ešte mu daj. Ty vole, to je chaos. Akorát som sa to dozvedel dneska, ináč že sa to dá. A to je dobré, to je paráda. Husté. Oh shit, to je hen tak ďaleko? Tam sa nedá vyliesť. No, ja sa tam dáko dostanem potom. Dobre, no idem na tú misiu momentálne, nemôžem teraz takto behať hoci ako. Hop. Toto sa ináč furt na tom smejeme v škole, že proste s kamarátmi, že ak sa to dá prežiť, tak to skočiť z budovy do kúpky sena napríklad, alebo tak. To čo je? Potkany. Poď, les hore, dobrý deň. Tak. Oberem ťa. Počkaj, vzal som, že ale tu už som bol? Je mi to povedomé. Bože, potkany. To je strašné, majú to s nimi veľký problém, mali by ich vyhubiť. No ale kde je? To čo je? Aha, také, ona, vybuchujúce veci. No to je jedno, dobre, ideme sem. Počkaj, kam? Tutok. A tam je tá lady, alebo toto je. Dobre, poďme na to. Lisbon is near as large as London or Paris. Are you sure you can find this one place? Saw it clear as day, Hope. It's a convent. Right close by the harbor. I might have visited the sisters once or twice. Given your present knowledge of the site, this duty falls upon you. You understand what must be done? Find the precursor temple and retrieve the Peace of Eden. Finally obtained a ship for crossing the ocean. Have no worries. I will keep the Morrigan safe in New York. Thank you. Liam and I will leave straight away. Liam is unavailable at present. Your crew and ship await. Be careful, Shay. Pieces of Eden are powerful relics. No. Poďme. Á, sme v Portugalsku. Feast of All Saints. What a sight. And here I am, looking for a relic from the time before Adam and Eve. Strange days indeed. Domine, Deus Universi quia de tua largitate accepimus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis diet potus spiritualis. In nomine Patris et Filii... Dobre, takže máme nájsť také... veci, teda také relikvie. Ešte, akože, no také časti Edenu máme nájsť. A sme práve v takom chráme, alebo niečom takom. Aha. Tak taký asasín, alebo niečo, drží krížik. Paráda. Toto je také parádne, to sa mi strašne páči. Odtiaľ to sme došli. A ja musím odomknúť taký chrám, alebo dačo také, hej. Ale kde to je? Kde to odomknem? Bože, strašne sa mi to páči. Kokšo, je to...
Tieto veci to je na tom parádne. Neviem, či to nie je tento pán náhodou. Je to možné, keďže sa to tak nedá bežať. Nie. Nie je to ono. A čo toto? Pozor, bobci. O. Sorry, tak, počkaj. Bože, poďme je to ono. Amen. Že by to bolo toto? A to sa mi nechce veriť. Lebo keď som tuto v tejto časti kostola, nemôžem... Nemôžem ani na to vyliesť. Ja to mám odomknúť nejako. Z povedelnice. Tak čo mám spraviť? Že by som mal sem hore? A ne, to čo, tam by som nič nespravil. Tak, počkať. Jo, bojte sa, ja to nepočkaj. Jaj! Ozaj. Ale kde to je? No, to ma ináš nenapadlo, že toto stlačiť. Počkaj. Jej, tam je taký znak, aj tam. Kúkajte, to čo je? To čo je? Tam je jeden znak a tu je ďalší. Čo to sa tam dá schovať? Ale jak to odomknem? Počkaj, veď to... To je... Ale to je zaujímavé toto. Musím povedať, že to je veľmi zaujímavé. Ne, to... Toto môžem iba ja spraviť. Počkať. Dobre, skúsime to ešte raz. Dúfam, že už sa nevykybrím. Pardon. No. Ja som nechcel spadnúť, ale to došlo samé. A, a, áno, interact. To je parádne. Aha, ha. Kde je ten tá hovadina? A ešte... Ešte jeden znak, to musí tak byť. No ale... Počkať. Je to ku každému sa mám zvlášť dostať. Tak. Ne, nepochopili sme sa. Tak. Dobre, takže ja som sa dostal už k poslednému, tak ešte ten odomkneme. Máme vybavené, máme vystaráno. Dobre. Dobre, teraz sa tam musíme iba dostať, ale... Ja to spravím inak.
Já se zavesím a budem se pomal... Ach, to prdele, nám nevadí. Ty vole, to už tedy mali výťahy. Preselect the weapon, select the tool. No, ukáž. No, to vypadá docela zajímavé. The artifact. Aha, áno, ten artefakt máme zobrať. Pickup. To vypadá jak z Destiny, ten robot. Taký. Takže musíme utekať. Lebo to tu padá, búra sa to. Takže poďme, poďme. Op, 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 op. Rýchlo utečte všetci z kostola a ja musím utiecť. To čo je? Dlema sme to nemali brať. Myslím, čo teraz stane. Ale tak... Zobrali sme to, čo už. Poďme, poďme. Šup. Obkl. Mám odísť z Lisbonu. Ty vole. No to je parádne, toto sa mi ľúbi strašne. Jak sa to tu ničí, jak sa to tu búra. A rýchlo všetci preč. Ale tie budovy sú na kone. Paráda. Bež. Bože, tu aj horí? Kurník. Keep moving forward. Však ja sa snažím. A podľa mňa sme to nemali brať. Podľa mňa sme to nemali brať. Mám taký dojem. Určite sme to nemali brať. Shit. Kade teraz? Kade to? Hop. Shit. To je jedno, budem utekať, lebo som sa zasekol trošku. Do prdele. A ja neviem, ja mám ešte si... Aha, na loď mám ísť, jasné. Bokilu. On sa skočí sám, to je dobré. Rýchlo, šej, utekaj. Oh. Ne. To nie je dobré. A už budeme preč. Do prdele. Zase utekať. Do keľu. To sa nám nepodarilo dáko. Potom sorry, že som to furt stopoval. Proste, že... Tam boli pauzy, prepačte. Na budúce to nebude, pardon. OK, ale to je úplne teraz jedno, musíme utiecť z Lisbonu. Keďže si stále, ja si stále myslím, že sme to nemali brať. Podľa mňa sme to nemali zobrať. Toto by sa... O. Kurňa. Poďme. Hop. Lebo tým sme dačo narušili takú štruktúru, si myslím, a nemali sme to brať. Mali sme to nechať na pokoji. Hop. Teraz zase utekať preč. Bože. Musíme ísť na loď. Určite na loď musíme ísť a vypadnúť odtiaľto. Taká pekná podlaha. Už budeme preč, už za chvíľu budeme preč. Nie.
do this to them? God had nothing to do with this. OK, dámy a páni, hotovo. Pozrite sa, 100%, 100%. Paráda. No bolo to zaujímavé, veľmi zaujímavé. Keď na čo sme asi narušili, ak sme zobrali tú časť Edenu a niečo nebolo v poriadku tým pádom. Ale bolo to aj tak super. Veľmi dobre to dopadlo. Ešte sme prežili. So what's the next city you want me to smite? What happened in Haiti happened in Portugal. A great earthquake. Thousands dead thanks to your damned manuscript. This cannot be. Jay, a person cannot start an earthquake. A person meddling with these precursor machines could. You saw the box, Hope. The temple was filled to bursting with that kind of power. You made me slaughter innocents. How dare you? You defend him? Achilles sent me in there like Machandal sent his man in Haiti. What the hell's going on? Stop this. The operation was delicate. Perhaps you are shifting the earth itself. Who are you to decide what city falls next? Get him out of here. Liam is a fool if he thinks I'll leave this be. Achilles cannot be trusted. He must never find another precursor temple. I don't care that he's mentor, or that his family is dead. There's no excuse for this level of madness. Dobre, dámy a páni, takže díky, že ste si pozreli ďalšiu časť z Assassina, teda 8, ak sa vám diel páčil, dajte like a uvidíme sa opäť na budúce. Čaute.